Ahojte, toto je plynový varič, alebo teda klasický plynový varič Blade Fastball 2.0, ktorý už má, trošičku vám upravím obraz, ktorý už má takýto hrnček s objemom 1,1 litra v hornej časti. Je to super vec, pretože jednoducho to viete zaklapnúť do seba, ono to celkom slušne drží, dobre to vyzerá. Je to primerane funkčné, po otočení to pustíte, tu vidíte samotný horák, ako to vyzerá, zároveň vo vnútri už mám horúcu vodu, ktorú som pred chvíľkou dal variť, pretože si varím popri čaji aj jedlo. Vybral som si čaj s názvom Magic Moments, pretože mi to príde celkom príznačné pre takéto chvíle. Toto sú skutočne Magic Moments. V prírode, vonku, v zime, samozrejme v noci, je to celkom zábava, je to niečom inom ako klasický nejaký taký outdoor, nejaký výlet, pretože keď máte na nejakom mieste stráviť tú noc v tom lese, je to trošičku náročnejšie, zvlášť teda na nejakú výbavu a nie tak na morálku. Myslím si, že po morálnej stránke je to pomerne jednoduchá záležitosť, na druhej strane myslím si, že mnoho detí a ďalších členov domácnosti by sa mohlo potešiť takémuto výletu. No, vo fľaši Tritán od Helikonu si varím čaj. Prečo v tej fľaši? Tej fľaši to nevadí, je to doslova do písmena jedno. Ale ten čaj si následne sa mi trošičku vyluhuje. Ja som si urobil takú dávku zhruba pol litra, ak sa nemýlim, len kvôli tomu, aby som tak nejako, aby ste to videli, je tu mierka, že nejakých necelých 600 ml, len preto, aby som mal nejaký príjem tekutín, aj keď v tejto zime ten príjem tekutín nie je až taký vysoký, ako napríklad počas letných dní, hoci samozrejme ten pitný režim treba dodržiavať, sami určite viete, že vaše telo si až toľko asi nepýta. Ja si ten čaj následne prelejem do termosky Savota, toto je 3/4 litrová verzia, ktorú nájdete na Army originále v ponuke. Prezradím novinku, pribudne aj pol litrová verzia a samozrejme litrová je v ponuke, takže takto nejako vyzerá varič Blade Fastball. Ja som ho nepriskrutkoval ani teraz, jednou rukou to ide o niečo horšie, pretože je fajn si chytiť túto spodnú časť, vrchnú časť, zaistiť to dokopy a v podstate celé to takto jednoducho zdvihnete aj s tým varičom. Tá trojnožka, respektíve tá nastaviteľná nožička pre plynovú bombu, je súčasťou horáka, takže Highlander vyrába vcelku zaujímavý varič. Navyše súčasťou je takýto vrchnáčik, cez ktorý sa to dá predsediť v prípade, že to potrebujete alebo chcete. Myslím si, že vcelku zaujímavá vecička pre outdoorových nadšencov, ale pre ľudí, ktorí zvyknú tráviť čas vonku a nie len v zime, kľudne, samozrejme aj v lete, variť treba hocikedy, preto aj Primus vyrába množstvo tých plynových variant, letný, zimný a v podstate aj ten power gas. Takáto zimička je kolo nás, krásne kolo nuly, Filip tam momentálne ešte niečo vieda, máme samozrejme aj ohníček, no a ja si v takomto kvázi zátišičku varím a pripravujem veci, ktoré chcem, takže takto nejako to vyzerá pri našom outdoore a samozrejme množstvo vybavenia pre outdoor nájdete u nás na Army originále, aj tieto podarené helikoniacké fľaše Tritan. Len pre zaujímavosť dodám, že tieto fľaše sú BPA, BPS free, teda neobsahujú bisfenol A, bisfenol S ani ftaláty, teda zmekčovadlá, ktoré sú považované za karcinogénne, čiže tieto fľaše sú tak povedať čisté. Myslím si, že šikovná je tá mierka vzadu, pomáha to pri mnohých rôznych veciach. Myslím si, dobrá vec, šikovná, dá sa to použiť kedykoľvek, nie len v outdoore, môžete to kľudne dať aj nejakému dieťaťu na nosenie pitia do školy. Takže asi toľko, príprava čaju v zime. Ďakujem, ahojte.